Čaute, vítame vás v ďalšom dieli Sneaker Star. Volám sa Kix, toto je Aries a tento týždeň si predstavíme a zhodnotíme novinku od Nike v podobe Nike Air Force One Ultra Fly Knit. Čo sa týka colorwayu, ten hodnotím 9. Nachádzajú sa tu farebné kombinácie, ktoré sú klasické čierne, biele, červené, ale nájdete tu aj dva modely, ktoré sú viac farebnejšie. Ale čo som zisťovala, tak ľuďom sa celkom páčia, tak preto vysoké číslo. Ďalší bod programu je materiál, ktorý hodnotím 8. Netradične u týchto Air Forceov bol použitý fly knit materiál, ktorý aj vďaka tomu materiálu je táto teniska dosť ľahká. Ale nevýhodu to má pri čistení a samozrejme, keď je to počasie nie moc príjemné, čiže keď prší, tak nemôžete ju využiť, hneď vám vzmukne. Takže preto 2 body dole. Komfort hodnotíme 9, pretože nebola použitá klasická Air podrážka, ale bola odľahčená a je naozaj odľahčená tak, že v tej teniske máte pocit, že sa znášate. Je naozaj ľahká, keď si ju obujete, komfortná a dobre sa nosí, takže preto vysoké hodnotenie. Cenu nehodnotím až tak pozitívne, dávam jej 7 a je to z toho dôvodu, pretože síce je táto teniska o polovicu ľahšia, ale zároveň je aj o polovicu drahšia ako klasická Air Force, čo si myslím, že je trošku dosť. A tá cena je tých 4990 korún českých, na Slovensku, teda v eurách je to okolo tých 185 eur. Čiže tá cena je dosť vysoká. Po spriemerovaní nám vyšla 8, čo je dobré číslo a hodnotím celkom pozitívne celú túto tenisku. Naozaj je to dobrá inovácia u Air Forceov, sú ľahké, pohodlné, dobre sa nosia a trošičku ťažšie sa do nich obúva tým, že sú vyššie, ale to nevadí, treba tú tenisku vyskúšať. Takže pozrite na nie a vidíme sa o 2 týždne. Čaute.